Ahojte zo Žiliny, mesto, ktoré väčšina ľudí len prejazdí po diaľnici na ceste do Terchovej alebo do Tatier. Avšak ja som sa tu tentokrát rozhodol zostať a ubytovať sa v novozrekonštruovanom štvorhviezdičkovom hoteli Holiday Inn Žilina. A poďme sa spolu pozrieť, čo tento hotel ponúka. Čo neskutočne cením, tak je, že v lobbybare sa nachádza kávovar a aj s kávou, ktorá je pre ubytovaných zdarma. Čiže môžete si tu sami spraviť kávu, keď máte chuť, keby bol prípadne bar zavretý, alebo už by sa nepodávali raňajky. Tak ja už som sa presunul do lobbybaru a aktuálne je 3:30. Oficiálny check-in v hoteli je o 4:00, avšak na recepcii boli takí milí, že už mi dali kartu od izby. Aj tak ale si ešte dám kávu tu v lobbybare, pretože to je taká moja klasika, vždy pred check-inom si dali ešte kávu. Majú tu taliansku kávu značky Lavazza, čo ja veľmi kvitujem, pretože mám radšej tieto horkasté kávy. Holiday Inn je štvorhviezdičkový hotel a nachádza sa naozaj že skoro v centre Žiliny. Povedal by som, že nejakých 5 až 10 minút a ste pešo priamo v centre Žiliny. Je to primárne business hotel, avšak hotel by mal mať podľa recenzií aj výborný wellness, takže si myslím, že by to mohla byť aj dobrá alternatíva na víkendový pobyt, hlavne teda vďaka lokalite, kde, ako som už spomenul, do 10 minút ste a v centre Žiliny. Taktiež sa nachádzame veľmi blízko Malej Fatry a autom by to malo byť nejakých 20 minút a už vieme byť na nejakej turistike. Takže ja dopijem kávu a spolu sa presunieme pozrieť sa na izbu. Tak ja som už vystúpil na 8. poschodí, kde by sa mala nachádzať aj moja izba, avšak ešte vám rýchlo chcem ukázať tento výhľad. Toto je mesto Žilina v pozadí s Malou Fatrou. Krásne, veľmi krásne. Dúfam, že budem mať taký výhľad aj z izby. 809, to by teda mala byť moja izba. Poďme sa pozrieť. Nachádzame sa teda aktuálne na izbe hotelu Holiday Inn v Žiline a myslím, že tento typ izby sa konkrétne volá Superior. A môj prvý dojem je taký, že táto izba je o veľkosti asi bežného trojizbového bytu v Bratislave, ale poďme pekne po poriadku. A teda hneď po vstupe do izby nás tu čaká takáto chodba, kde máme zrkadlo aj s botníkom, kde si človek môže odložiť topánky, taktiež si aj sadnúť a obuť sa, obuvák a vešiaky. Máme tu samozrejme hneď skriňu, v ktorej klasicky na hoteloch nachádza safe pre cennosti. Tu myslím máme informácie, keby chcel si dať človek vyprať veci. Nohavice 7 eur, tričko 3 eur, spodné prádlo 2 eur a ponožky 1 euro. Z chodby, keď sa presunieme ďalej, tak nás tu hneď čaká takáto kuchyňa, čož je veľmi cool, keď náhodou niekto chce prísť na viac dní a úplne není fanúšikom toho stravovania po reštauráciách. Plne vybavená kuchyňa, podotýkam. Máme tu mikrovlnku, rúru, indukčnú dosku, sadu nožov, zrajú byť akože dosť kvalitné, varnú kanvicu a Nespresso kávovar. Za to dávam akože veľký thumbs up, pretože toto je jeden z najlepších kávovarov, ktorý na hoteli môžete mať. Taktiež k nemu máme aj zadarmo kávu, čiže človek si ráno môže rovno spraviť kávu na izbe a nemusí ísť do reštaurácie. Dokonca sa tu nachádza aj umývačka riadu. Neviem, či som niekde na hoteli videl umývačku riadu, takže toto bude asi prvýkrát. V skrinkách nájdeme taktiež všetko pripravené, keby si chce človek variť. Panvice, tu nájdeme poháre a taniere. A tu myslím sa nachádza chladnička, ktorá v tomto prípade rieši aj, dajme tomu, že taký minibar, čiže vlastne chladnička je minibar a máte tu už automaticky ju naplnenú nejakými takými základnými nápojmi. Minerálka 3 eurá, juice 3,50, pivo 5 eur a víno 8 eur. Ak by naozaj človek chcel zostať dlhšie, tak úplne v pohode sa tu vie zabezpečiť. Hneď teraz z kuchyne prejdeme do obývačky, ktorá je extrémne veľká a presvetlená, pretože je rohová a teda tu máme okno aj z jednej strany, aj z druhej. V obývačke sa nachádza takýto veľký rohový gauč. Oproti nemu máme takúto komodu s televízorom a aj so stolíkom, keby človek chcel pracovať. Tu máme telefón s predvoľbami na recepciu, room service a wellness. No a ešte sa tu nachádza aj takýto stolík, teda keby chcete povečerať alebo proste si len tak posedieť, tak takéto barové sedenie a ešte teda okrem minibaru tu máme takúto complimentary vodu
od hotelu, čiže toto je zadarmo. A vidím tu aj room service menu, takže sa rovno môžeme pozrieť, čo si vie človek objednať na izbu. A je tu polievka za 6 eur, hlavné jedlo, ktorým je club sandwich za 15 eur, špagety alla olio 12 eur, Cezar šalát 13 eur, ale teda dole má hotel aj reštauráciu, v ktorej si myslím, že oveľa väčšie menu. Toto si myslím, že je vyslovene len room service, keď si chce človek objednať jedlo na izbu. Prejdeme ale teda do najpodstatnejšej časti izby a to je samotná spálňa, ktorá sa teda nachádza hneď tu za rohom, keď teda prejdeme z obývačky. Naozaj sa mi veľmi páči, ako je to zladené dizajnovo, ale čo je ešte viac cool si myslím, tak tento výhľad, ktorý zo spálne človek má, nádhera. V spálni teda nájdeme klasicky samozrejme veľkú manželskú posteľ. Vyzerá byť naozaj čistá, vyžehlená, nevidím tu žiadne vlasy a žiadne nečistoty alebo niečo po predchádzajúcich hosťoch. Taktiež tu máme ďalší televízor, jeden je v obývačke a teda tento je v spálni, čiže môžete pozerať aj z postele, keď náhodou sa vám nebude chcieť sedieť v obývačke. No a zo spálne sa dostaneme takto rovno do kúpeľne, ktorá má dve umývadlá, čo je super, lebo keď náhodou ste so svojou partnerkou, tak je to proste praktickejšie, že jeden máte jedno, druhý máte druhé. Máme tu sprchový kút, akože ja preferujem mať sprchový kút na hoteli viac ako vaňu. Vyzerá byť naozaj obrovský, vedľa toho teda samozrejme toaleta a bidet. Máme tu sklenené poháre, čo cením, pretože štvorhviezdičkový hotel by mal mať sklenené poháre. Je tu takéto nejaké univerzálne mydlo. Pod umývadlom nájdeme nejaké amenities, ak by ste si niečo zabudli doma, a teda máme tu ďalšie takéto tuhé mydlo, a čiapku na sprchovanie, nejaký hygienický set a proste také klasiky. Tu máme uteráky, malý, veľký, a tu v rohu myslím, že vidím aj fén, ktorý vyzerá naozaj kvalitne. Kvalitný fén sa málo kedy vidí na hoteloch, teda nie, že ja by som ho nejak extrémne potreboval, ale viem si predstaviť, že pre ženské pohlavie to je asi veľké plus. No a teda tu už nám zostáva len sprchový kút, ktorý, ako som povedal, ja na hoteloch preferujem a je naozaj priestranný. Má dve hlavice, jednu klasickú a druhú zhora, ako taký dážď. Jediná vec, čo by som len poznamenal, tak do kúpeľne idú takéto presklené dvere, čo je akože úplne fajn, keď tu človek bude s frajerkou, ale áno, akože keď pôjdete s kamošom alebo s niekým biznisovým, tak vás uvidí v kúpeľni. To si myslím, že asi aj na stránke, aj na recepcii vám dopredu povedia, alebo teda vidíte si, keď si bukujete izbu, že aké a ako vyzerá kúpeľňa. Tak len teda hovorím ešte raz, aby ste vedeli. Som presvedčený o tom, že tu majú aj izby, ktoré majú oddelenú kúpeľňu a s väčším súkromím. Tu ešte teda v spálni vidím, že sa nachádza nejaká skriňa s vecami a máme v nej to župany do wellnessu a papuče, super. A tu vedľa klasický skriňa s vešiakmi, aby si človek mohol odložiť svoje veci. Z spacej časti na izbe asi naozaj nemám čo vytknúť. 10 z 10, vyzerá to naozaj útulne a príjemne. Poďme sa spolu pozrieť na balkón. Táto izba má veľký rohový balkón, alebo teda skôr asi terasu, pretože je naozaj obrovská a je odtiaľto krásny výhľad na mesto Žilina, ako aj na pohorie Malá Fatra, tak čiastočne. A to si myslím, že je aj najväčším highlightom tohto hotela, teda jeho lokácia a výhľady, pretože aj keď ste v meste, tak ste obklopení prírodou a je to veľmi také ukľudňujúce. Hlavne s týmto slnečkom a západom slnka, top. Izbu, čo ste videli, tak to bola izba Superior, v ktorej ja som konkrétne ubytovaný, ale poďme sa pozrieť aj na menšiu izbu v hoteli Holiday Inn. To je izba štandard. Nájdeme tu takúto veľkú posteľ s veľmi krásnym čelom. Mne osobne sa veľmi páči, pôsobí dosť útulne. Po pravej strane máme stolík so stoličkou, keby niekto potreboval pracovať, komoda, televízor, samozrejme minibar, ktorý bude, predpokladám, že plný tých vecí, ktorých máme aj my. Áno, máme varnú konvicu, čaje, instantnú kávu, ale máme tu taktiež Nespresso kávovar, ktorý je úplne že gold kávovarov. No a tento výhľad si myslím, že nepotrebuje ani komentár, pretože priamo z postele vidíte na jednak mesto Žilina a za druhé na pohoria Malej Fatry, čo je proste úplne úžasné. Aktuálne je západ slnka za chvíľu, asi za hodinu. Takto krásne sem dolieha svetlo zvonku. Na chodbe nájdeme aj skriňu, v ktorej predpokladám, že budú župany a papuče do wellnessu. Poďme sa pozrieť do kúpeľne, v ktorej je tentokrát namiesto sprchového kútu vaňa, z ktorej si ale viete spraviť aj sprchový kút, samozrejme, keď si dáte hore hlavicu. Veľmi pekné zrkadlo s podsvietením, fén, taktiež vyzerá byť čisto nový, toaleta klasicky.
Tým, že sa hotel nachádza len 5 minút chôdze od centra Žiliny, tak si môžete takto vybehnúť počas vášho víkendu do mesta, napríklad na zmrzlinu. Odporúčam navštíviť túto, to že Skop. Majú tu sorbety a aj vegánske zmrzliny, čo ja som veľký fanúšik toho. Čistá hitparáda. Nachádzam sa aktuálne vo wellnesse na 10. poschodí a musím povedať, že som veľmi príjemne prekvapený, pretože z tohto wellnessu je nádherný panoramatický výhľad. Nájdeme tu veľký bazén, v ktorom môžete plávať, a taktiež výrivku a myslím, že asi 4 alebo 5 saun, z čoho jedna fínska sauna je taktiež s krásnym výhľadom. Je tu taktiež ochladzovací bazén, čo za mňa je naozaj že must have v spačku. Bez toho si neviem ani predstaviť. Tiež je tu ovocie zadarmo, niekoľko druhov limonády a vody, ktoré si môžu hostia naliať. Čo sa týka ceny wellnessu, tak pre ubytovaných hostí je doplatok 10 eur za spačko. Keby chcel prísť niekto neubytovaný len do sauny alebo si zaplávať, tak je to 25 eur. Čiže ak sa tu náhodou ubytujete, tak určite odporúčam ísť do spačka a hlavne teda počas západu slnka, pretože ako môžete vidieť, tak svetlo je tu neskutočné a má to naozaj úžasnú atmosféru, ale aj keby náhodou sa tu neubytujete a chcete len ísť do nejakého wellnessu v Žiline, tak jednoznačne odporúčam, pretože tento panoramatický výhľad je naozaj magický. Ja som sa presunul do hotelovej reštaurácie, ktorá sa nazýva Cosmopolitan a má veľmi rôznorodú kuchyňu, naozaj nájdete tu všetko od cestovín po stejky. A ja som si objednal kurací steak s batatovými hranolkami a vínovou omáčkou. Stálo to 16 eur. Poďme to vyskúšať. A teda to polejem tou vínovou omáčkou. Čo sa týka servírovania, tak páči sa mi, že hranolky dali do takéhoto kolového košíka. A nie len tak na tanier. Kuracie mäso je šťavnaté, nie je vôbec vysúšené, ideálne spravené. Batatové hranolky, tam sa asi nedá čo pokaziť. A vínová omáčka, ideálna kombinácia. Super. V hoteli sa nachádza aj fitko, je na tom istom poschodí ako je recepcia, len teda trochu z boku. A môj prvý dojem z neho je, že je dosť veľké na moje prekvapenie. Hneď na začiatku máme takto vodu zdarma pre hostí a cvičiacich, čo akože je super. V tejto prvej časti máme kardiostroj ako bežiaci pás, bicykel a nejaký rotoped, ale taktiež tu nájdeme aj normálne stroje na funkčný tréning, čo je za mňa, by som povedal, dosť unikátne, keďže väčšinou tie hotelové fitka sú len také na oko, že tam nie sú ani poriadne váhy, takže ja vždy veľmi ocením, keď hotel má akože naozaj že dobre vybavené fitko, lebo rád sa udržiavam na cestách v kondícii a naozaj častokrát tie hotelové fitka sú len také, že je tam malé závažie a môžeš to maximálne ísť na bežiaci pás. Potom sa tu nachádza takáto časť so zrkadlom a s jednorúčkami, ale taktiež s podložkami, keby niekto chcel cvičiť proste na zemi. Nemám asi mu čo vytknúť. Nasleduje moja obľúbená časť na hoteli a to sú raňajky. A raňajky sa v hoteli Holiday Inn podávajú cez týždeň od 6:30 do 10:00 a cez víkend sú predĺžené od 7:00 do 11:00. Na raňajky môžu prísť aj ľudia, ktorí nie sú ubytovaní v hoteli, sú spoplatnené sumou 19 eur. Takto by bolo z dnešného videa všetko. Cena za ubytovanie začína na nejakých 110 eur na noc v tomto hoteli. A ak som správne pochopil, tak bez raňajok, raňajky sú v cene len keď si to objednáte ako balíček. V každom prípade teším sa na vás na budúce a dajte mi vedieť do komentáru, aký hotel by som mal na Slovensku navštíviť.